tejto chvíli vás už vítame, milí poslucháči, pri počúvaní pravidelnej relácie Záhrada hovorí o kultúre a kriku doby. V zostrihu zverejnej nahrávky, ktorá bola 9. júla tohto roku v Listovej záhrade Univerzitnej knižnice v Bratislave, budú hostia Zuzany Tkáčikovej diskutovať na tému Odpojení sme síce stále online, ale tak málo v spojení sami so sebou. Príjemný dobrý večer. Vítam všetkých vás, ktorí ste prišli dnes do Listovej záhrady Univerzitnej knižnice na záhradu hovorí o kultúre a kriku doby. A skôr než začneme spoločne diskutovať, som veľmi rada, že tu môžem privítať hudobné zoskupenie, ktoré vlastne vzniklo, dá sa povedať, kvôli našej dnešnej záhrade. Konkrétne je to Mária Kmeďková na harfe, Singo a Miroslav Hanečka. Takže poprosím vás o úvodnú skladbu.
Ja by som teraz chcela privítať aj poslucháčov Rádia Devín. No a samozrejme chcem privítať aj našich dnešných hostí, konkrétne Emila Páleša. Nech sa páči, dobrý večer. Daniela Pastyrčáka a Roberta Slováka. Už v podtitule k dnešnému stretnutiu bola napísaná veta: sme síce stále online, ale tak málo v spojení sami so sebou. Emil, vy ste na to zareagovali, keď sme sa rozprávali ešte pred dnešnou diskusiou, že podľa vás táto téma je veľmi dôležitá. Prečo si to myslíte? No, je veľmi dôležitá. Ako tak stručne začať? Človek vlastne je taká bytosť, keď si to tak vezmete jednoducho, že on má ako keby 3 pramene poznania, že má zmysly, to, čo prichádza cez oči, uši, ako zvonku, z vonkajšieho sveta. To je jeden akoby tok informácií. Potom má rozum, schopnosť myslenia, konceptuálneho logiku a tak. A potom má introspekciu, vlastne taký prameň, niečo zvnútra, tie pocity, intuície, inšpirácie, niečo, čo prichádza zvnútra. A vlastne ten celistvý človek, ktorý má byť zdravý, ale aj taký samostatný, slobodný a vedieť sa orientovať, on musí ako keby tvorivo zlúčiť všetky tie 3 veci dohromady. Ale ten tretí prámen, to dívanie sa dovnútra a to počúvanie vlastnej duše, tak to je v dnešnej dobe úplne zanedbané. My vlastne sme začali popierať, že to vôbec existuje, respektívne tvrdíme, že áno, tak sú tam nejaké pocity chaotické vnútri, niečo človek cíti, ale že to vôbec nemá žiadnu hodnotu poznania a že to nemá žiaden význam. Ale v skutočnosti to má veľmi veľký význam a keď človek ako keby toto zanedbá alebo sa to nepestuje, nekultivuje, tak ako v mnohých náboženstva alebo mníšské tradície, kde ten mních fakt bol, že sám so sebou a veľmi veľa, jak nejaký kartuzián, že šiel dovnútra a čo si tam hľadal, tak tí ľudia akoby začnú byť takí povrchní a vlastne dezorientovaní, manipulovateľní, ako taký vetroplaší vo vetre, že zvonku aká informácia príde, aká reklama a trend a móda, tak sa vlastne menia tie obsahy toho vedomia. A to je žiaľ vidieť stále viac na tom nakonaní ľudí, že akoby nemajú to zakotvenie, tú vlastnú severku, nejakú takú hodnotovú orientáciu. Na to by museli práve sa vrátiť do svojho vnútra. Možno to, prečo je to tak, že ľudia sú radšej online na tých verejných sieťach a sú málo spojení so sebou, je aj to, že to je omnoho jednoduchšie a že aspoň pre súčasného človeka každá myšlienka na seba samého začína možno tak troška s úzkosťou. Kto vlastne som? Keď vystúpim napríklad v takejto situácii, tu sú diváci, ja hovorím, tak je to jasné. Je to nejaká spoločenská dohoda, máme svoje role, hráme svoje hry. Keď zostanem sám so sebou, nikto ma nevidí, voči nikomu sa nevyjadrujem, pre nikoho nič nerobím, nemám žiadny názov, nemám žiadnu funkciu. Aká je moja hodnota? Tak si myslím, že jedna z vecí, prečo dnes naozaj ako ten náš život je strašne plný aktivít, plný tých spoločenských rolí, tých sebaprezentácií, je možno aj práve ten únik pre tou úzkosťou z tej veľkej otázky, kto vlastne som. Lebo je v tom strašne hlboký paradox, že na jednej strane, keď hovoríme o vzťahu k sebe, no tak je to tak, že každý z nás nemá nič iné, iba seba. A všetko ostatné ako keby bolo dané cez to jeho ja. Cez seba vás vnímam, cez seba k vám hovorím, cez seba sa vás dotýkam, cez seba myslím, cez seba cítim. Všetko tu, celý svet mi je ako keby daný cezo mňa samého, na jednej strane. Na druhej strane, keď sa začnem pýtať, odkiaľ som sa vzal, odkiaľ sa berie to moje ja som, tak s hrôzou zistím, že to moje ja som mi je dané práve z toho neznámeho tajomného bytia, ktoré ja v rukách nemám. Čiže stojím pred tajomstvom, ako keby sa to moje ja v okamihu, keď ho začnem hľadať, začalo strácať v akomsi prameni, ktorý je nekonečne väčší ako všetko, čo si dokážem uvedomiť a čo dokážem uchopiť. Čiže možno je v tom aj úzkosť a potom je to v tom, že my úspešne sme rozohrali proste hru, v ktorom si vieme rýchlo v spoločenskej výmene potvrdzovať svoju hodnotu tým, že
hráme tie svoje spoločenské role a očakávame ocenenie tých ostatných. Tak sa stretáme ako inžinier s baníkom, farár s farníkom, politik s voličom a všetko je jasné. Robert, ty v podstate pracuješ na tom, aby sme boli online. Si ty sám v spojení so sebou? Tak určite. Ja by som možno skôr ale zareagoval, vieš, že neviem, vy ste si protirečili? Či ste hovorili obidvaja niečo úplne iné? Lebo... Nezdalo sa mi. Nie. Lebo mi sa zdalo, že vy hovoríte, že nepočúvame to vnútro a vy ste hovorili, že všetko, čo robíme, vychádza z toho, aké máme tie role, ako to cítime a tak, či? A ja som ešte ak môžem jednu otázku k vám, že odkiaľ to viete? Lebo ja som to nevedel, ja som to teraz počul prvýkrát, že sme na tom takto. To, čo som povedal, že, ale vám sa zdá, že nie sme na tom, že nie sme takí odpojení od toho. Ja ma zaujíma, že odkiaľ to viete, že ja som možno, že tak zvyknutý schematicky rozmýšľať, že keď mi niekto niečo povie, tak ma zaujíma, že ako k tomu dospel, alebo že to vám ľudia hovoria, že máme tento problém, alebo ste na to prišli pozorovaním. Ja to rád vysvetlím, len človek to nevie akože jednou vetou, že by potom dlho hovoril. Čomu by som to... Ja teda tvrdím, že to je vidno na mnohých príznakoch, na príkladoch, že keď sa vôbec porovnajú minulé doby alebo len nedávna doba, že mnohé tie neduhy, ktoré máme, tie problémy, že úplne očividne s tým súvisia. A poviete mi 2 príklady? Môžem ja niečo povedať? Ja si myslím, že príkladov... Ja mám príkladov dosť, lebo teda som pastor a za mnou chodia ľudia, keď sa dostanú ich vzťahy do krízy. Paradoxné je to tak, že my žijeme v dobe, keď nič nie je možno pre človeka dôležitejšie ako vzťahy. Každý chce mať úžasný vzťah, chlapci s dievčatami a tak. A zaujímavé je, že proste práve to, že to veľmi chceme mať, tak ja mám pocit, že dnes sa taký vzťah oveľa rýchlejšie rozpadne, ako dá dokopy. A jeden z dôvodov je podľa mňa v tom, že ľudia majú strašne málo seba poznania a v tom vzťahu vlastne každý vzťah ťa začne odkrývať. Pretože každý vzťah od teba vyžaduje, aby si bol pravdivý, aby si priznal aj nejaké svoje pochybenie. A niekedy ten vzťah proste nemôže existovať bez toho, aby sa urobil kompromis a aby človek ako niečo obetoval. No a väčšinou v tých krízových vzťahoch práve toto vychádza najavo, že ľudia sú oveľa viac zameraní na akciu, na to, aby dosiahli nejaký konkrétny cieľ tu a teraz, najbližší, ale strašne málo vedia o sebe. Dobrom aj zlom. No. A myslím si, že je to dané proste jednoducho tým, že ten náš život je tak nastavený. Že sa menej pýtame na to, kým sme a oveľa viac sa pýtame na to, čo by sme teraz práve chceli robiť. No, ja to pokladám za dobrý príklad z toho osobného života. Ako som k tomu došiel, že práve sa zamýšľam a riešim nad nejakými reálnymi problémami, ktoré sú. A odtiaľ dochádzam k tomu, že nám chýba nejaké to seba poznanie a že vlastne vôbec poznanie vonkajšieho sveta nie je možné bez seba poznania. A to sa kedysi kultivovalo oveľa viac to bolo v rovnováhe, keď boli ešte tie duchovné tradície ako brané oveľa vážnejšie. To sa prejavuje potom tak, že vlastne keď ja aj vnímam alebo preberám nejaké informácie zvonku, uvažujem akože o svete, chcem si urobiť nejaký obraz o ľuďoch, o spoločnosti, tak vlastne to všetko ide cez okuliare, cez filter mojej vlastnej osobnosti a vlastnej duše. A tam sa to nejako deformuje a kriví, lebo tá moja vlastná duša je to vnímacie zrkadlo, že keď je nejako krivé, tak ja to vidím vlastne v nejakej optike osobnej. A keď ešte poznám sám seba, že ľudia nejak tie vnútorné pravdy pestovali, alebo že im viac rozumejú, tak vedia byť akoby si tak seba uvedomiť a si to skorigovať. Ale teraz je to stále viac tak, že vlastne si neuvedomuje ten jednotlivec práve preto nedostatok toho seba poznania, že on všetko vidí subjektívne z nejakého uhla. Toto je výsledok potom tá spoločnosť, že vidí, že úplné trieštenie že každý je v nejakej skupinke, v takom náboženstve, v takej politickej strane, ventom. Navzájom vlastne ani už nekomunikujú, len sa stretávajú medzi sebou a vlastne nie je možná spolupráca. Napríklad to roztrieštenie. Alebo to, že dneska kľudne tými informáciami môžete meniť názory ľudí, veď na to je x príkladov, že proste nejakou
propagandou, alebo proste sa povie, že niečo je vedecky dokázané, alebo že to je nejaký politický smer. Tí ľudia vám zmenia názor, proste vidíte to za 5 rokov. To je práve nedostatok toho, jakéhosi tej schopnosti, ako keby sa sám orientovať a mať také intuitívne oko, že rozoznám fantáziu od reality, od propagandy, od všelijakých takýchto vecí. A toto tvrdím, že úzko súvisí s tým sebapoznaním, s tou vnútornou prácou na sebe, že aby toto človek mal tú schopnosť akoby sám si urobiť úsudok a nebyť len vydaný na pospas tým informáciám, ktoré vždy v skutočnosti majú, alebo skoro vždy je tam nejaký zámer niečo predať alebo mať nejaký tej skupiny, ktorá tie informácie dáva. A ten jednotlivec dnešný sa obávam, že stráca tú schopnosť toho samostatného úsudku. A to ľudia mali niekedy, hej? Že mali to kedy? V 30. rokoch v Nemecku to mali? Ja neviem to kvantifikovať. Nehovorím, že by v tom ako hromadne ľudia vynikali v minulosti, ale povedal by som, že neviem, či to bolo hromadne lepšie, ale určite by som povedal, že vtedy, ale aspoň tí ľudia, ktorí mali nejaké vyššie schopnosti, tak oni riadili tú spoločnosť. A teraz je ten problém, že vlastne my chceme mať demokraciu, že každý má rozhodovať a že vlastne tá potreba, aj tá zložitosť sveta, aj tá potreba, že každý má byť teda voliť a rozhodovať, tak že tá doba to potrebuje, aby ľudia akoby pestovali tú schopnosť väčšiu, lebo... A vy to teda ako vidíte? Lebo tak my sme tu niečo vyjadrili, takže ako to vidíte vy? Je to moc skeptické? Je to také... Nie, že moc skeptické. Ako neprípada mi to, že to je niečo nové. Že teraz sa to stalo niekedy pred 3-4 rokmi, alebo 10, alebo že proste, že zrazu sa tá spoločnosť a situácia tak zmenila, že sme úplne vypli a začali sme počúvať niečo, čo nás ovplyvňuje do väčšej miery, ako to bolo niekedy inokedy. Ja mám pocit, že stále sa bavíme skôr iba o tých nových nástrojoch na tú manipuláciu. Niekedy to bol ten chlapík, čo v stredoveku bubnoval a prišiel s nejakou správou do dediny a všetci tomu verili. Dnes je to možno odkaz na Facebooku, akože zmenila sa možno iba forma tej komunikácie. Ale samozrejme, tá téma tu bola vždy, že to vnútro a tak, ale naozaj to nové je, že čo je téma, že ten skok s tým internetom a s tými Facebookmi a tá elektronika dnes, že to je naozaj kvantitatívny skok. Že vlastne to, čo teraz je, že ja proste som priputaný k e-mailu a ja musím riešiť a tam mám milión proste a každý mi tam posiela nejaké odkazy, že ľudia sa tak zrýchľujú, že vlastne je to veľká zmena, už len oproti, keď ja som bol vlastne nejaký dieťa, že boli možné vo oveľa väčšom pokoji, hlbšie medziľudské vzťahy a rozhovory. A my sa amerikanizujeme, my ako keď varia žabu, keď postupne zohrievajú tú vodu, ona si nevšimne, že ju uvarili. Keby ju naraz dali do horúcej vody, tak vyskočí, ale choďte do Ameriky a tam sa pozrite, že ak tí ľudia sú už tak na tenkom povrchu, že tam nemôžete vlastne hlbšiu myšlienku, že on vám proste nerozumie, že čo chcete, on proste je rozptýlený po 5 slovách a tam hlbšiu myšlienku nie som schopný vlastne ani začať. Fakt je pravda, že západný človek sa individualizuje. Keby sme sa vracali späť v čase do stredoveku, tak oveľa viac by prevládalo kolektívne vedomie. To znamená, že proste ten kontakt so sebou ako s vlastným individuálnym ja bol pravdepodobne, to tiež sa môžeme len domnievať, oveľa iný, ako si ho my dnes predstavujeme. Výnimoční ľudia, ako boli mnísi, alebo kedysi v staroveku jediné osobnosti bol kňaz, kráľ, a ostatné bol vlastne dav. Čiže my sa na jednej strane individualizujeme, sme individuálna spoločnosť, strašne zdôrazňujeme individuálne slobody, demokracia je vyjadrením toho, ale paradox toho je, že zároveň s tým narastá aj akože oveľa väčšia taká mäkká sila, ktorá nás oberá o tú slobodu. Mäkká sila, to Lipovecký, taký francúzsky filozof, to nazval, že mäkká sila zvádzania. Hovorí, že my žijeme v dobe, keď všetky naše vzťahy spoločenskej výmeny sú ovládané mäkkou silou zvádzania. Snažíme sa vyvolať potreby, ktoré v tom druhom človeku, ktorý predtým ani o nich nevedel, ani necítil, aby sme ho dostali tam, kam ho chceme mať.
Čiže mne sa zdá, že zároveň platí aj jedno, aj druhé, že platí to, že súčasný človek sa viac individualizuje, čiže v istom zmysle dokonca to ja je pre neho oveľa viac otázkou, ako bolo kedysi. Kedysi jednoducho patril ku komunite. Ale zároveň narastá proste protisila, alebo to prostredie, v ktorej veľmi ľahko to svoje ja stráca, alebo sa to stáva také zdánlivé. Že tá sloboda je proste sloboda zákazníka, ktorý príde na trh a je slobodný, lebo si môže vybrať z 24 rôznych typov mydla. A tam sa stratí celá individualita. To som troška prehnal, ale... To áno. Ja myslím, že to práve, že tam je súvis skutočný, taký ezoterický, že akoby tá doba, kde ako keby taký démon tej doby sa snažil zbaviť ľudí toho vlastného ja a robiť takú tú hromadnú nejakú globálnu nivelizáciu, takže to je práve na to, že to má ako keby podnetiť a vyprovokovať tie sily toho skutočnej individuality duchovnej, že aby sa na tom ľudia formovali, že vždy, keď niečo v ľuďoch sa formovala nejaká nová schopnosť alebo nejaký vývojový krok, tak vždy bola potrebná nejaká protisila, akoby voči ktorej sa museli nejako vyhraniť alebo prekonať ju, aby dosiahli nejaký vývojový krok. Ja si myslím, že úplný taký prazáklad tej reklamy vôbec komunikácie vznikol niekedy, keď vzniklo podľa mňa jedno z najgeniálnejších lôk akejkoľvek spoločnosti v histórii. A to je taký kríž, čo vznikol pred 2000 rokmi. A celá tá kampaň okolo toho kríža, toho symbolu, a ako jedna z najprosperujúcejších a najfunkčnejších vôbec reklamných kampaní s najväčšou cieľovou skupinou, ktorá tomu verí, sú práve tí ľudia, ktorí veria vám. Čiže tam niekde vidím základy tej komunikácie a manipulácie, od ktorej sa odvinuli už potom ďalšie veci, akurát sa tie produkty vymenili, tie cieľovky sa segmentovali, ale tá metóda osloviť tých ľudí príbehom, dať im nejaký symbol a silný príbeh, ktorému uveria, za ktorým pôjdu, tak máte s tým oveľa väčšie skúsenosti vy ako my. Ale není troška rozdiel v tom, že tí ľudia, ktorí ten symbol kríža, teda ten symbol kríža bol vlastne mučiarenský nástroj, na ktorom nejaký človek zobral. A tí... Veď to je úžasné, že takýto symbol dokázali... Ja chcem položiť otázku, že je to vlastne teda mučiarenský nástroj, na ktorom nejaký muž zomrel. Tí ľudia z nejakých dôvodov uverili, že vstal z mŕtvych a potom kvôli tomu, že to hlásali, tiež zomierali. Čiže oni, na rozdiel od reklamnej agentúry, ktorá dostane zákazku, tomu verili natoľko, že to potvrdzovali svojou vlastnou krvou a pre nich to bola otázka naozaj veľmi vnútorného života. Či v tom nevidíte maličký rozdiel aspoň? Je v tom oveľa väčší rozdiel, však nemôžeme porovnať mydlo s príbehom Ježiša. To je jasné. Ale akože tie základy sú úplne rovnaké. Vy ste aj hovorili o propagande. Tie hranice a možnosti toho oslovenia cieľovej skupiny, ak to budem takto vulgárne nazývať, a napriek tomu, že máme oveľa sofistikovanejšiu a zatiaľ iba vďaka vám dvom oveľa hĺbšiu a inteligentnejšiu diskusiu, tak tá cieľová skupina vlastne vždy potrebuje alebo hľadáme nejaké insidy, ktorým uverí, za ktorými pôjde a ktoré ju presvedčia v tom, že ten produkt, ktorý jej ponúkame, predávame, je ten, ktorý potrebuje. A teraz... Toto je veľmi akože schematicky povedané, naozaj vulgárne. A pravda hrá nejakú úlohu v tom rozhodovaní, či nie? No pre mňa osobne áno. Pre mňa osobne hrá veľkú úlohu tá pravda. Takže odmietnete niektoré zákazky, áno, keď to nie je dobrý výrobok? Ak neverím tomu a mňa to nepresvedčí, tak už sme odmietli, aj moji kolegovia a ja osobne sme odmietli robiť. Napríklad odmietol som robiť politické strany, reklamu politickým stranám. Čiže neveril som tomu produktu, tak som to odmietol. Veď každý z nás si môže vybrať. Akože samozrejme, že peniaze a zisk je veľká motivácia, ale tak sami určite vy dvaja viete, že nie je to tá prvotná motivácia, že urobíte pre peniaze a zisk čokoľvek. Takže... Ja mám také radikálne zmýšľanie o reklame. Že čo vy, Robert, poviete na to? Ale nehovorím, že to som to domyslel, ale ja tak nad tým uvažujem, že je tam obrovská umelecká tvorivosť často, čo sa mi ale zdá, že trošku, že by to umenie mohlo slúžiť aj inému než len zisku. Radšej, kedy si slúžilo v kostoloch na
nejaké povznášajúce pravdy. Áno, to Michelangelo to zadarmo robil celé, vôbec bez ohľadu na zisk. Nie, ten umelec, to je jedno, že on dostane odmenu, ale že ten obsah toho umenia, že chcel priviesť k nejakým, ja neviem, že aby bol cnostnejší ten človek. A teraz to umenie, tá obrovská moc citová toho umeleckého, tej šikovnosti slúži na to, že aby si niečo kúpil. Často je to, a používa sa pritom celá tá reč toho podvedomia, tá obrazná, ktorá pôsobí rovno akoby do hĺbky, neverbálne. A ja sa týmto veľmi zaoberám. Tam, keď si to človek preloží do tej verbálnej hemisféry, tak často je to klamstvo. Lebo ja keď dám, že becherovka spája ľudí a tak to mám opak, lebo alkohol rozdeľuje rodiny. Alebo keď dám, že cigarety si dá teraz taký zálesák, športovec, tak vlastne mi ty hovoria, že keď budem fajčiť veľa, tak budem mať dobré pľúca a budem dobre športovať, ale v skutočnosti je to opačne. Nie? No, musíš vydržať až do konca. Ja chcem toto povedať, že ja keď sa na to opýtam takto, že spoločnosť ako celok, že na čo je reklama, tak mne sa zdá, že vlastne potrebná je informácia, čiže vedieť, že ten výrobok je, aké má parametre, či je dobrý, čo povedali, jak sú spokojní tí, čo používajú, to je potrebné. Lebo treba zistiť, že čo je naozaj fakticky kvalitnejšie a čo povedzme neničí prírodu a tak. Čiže ja chcem dostať informáciu, ale na to by mi stačil nejaký katalóg výrobkov. A teraz tá reklama, to ide oveľa ďalej, to ide do toho, že tam nie sú informácie, tam sú len tie veci, ktoré nesúvisia, neviem, čo dám motorový olej a krásnu ženu polonáhu, tak... Tak ale však oni sa zvyknú natierať motorovým olejom. A toto stojí strašné množstvo peňazí. Na reklamu vraj svetovo vydáme také množstvo peňazí ako na svetové zbrojenie. Ako keby to bola nejaká svetová vojna. Že ja sa pýtam, že to nás musí naozaj stáť toľko peňazí? Že ja by som tú reklamu síce nedal mimo zákon, povedal, že kto chce, nech to robí, keď to chce k tomu svojmu výrobku dať, ale by som to vyňal z nákladov daňových, pretože prečo by to mal platiť štát? To nie je už informácia, to je len snaha ovplyvniť vedomie, že aby teda kúpili môj výrobok a nie môjho konkurenta, ale to je môj osobný záujem, to nie je záujem štátu alebo spoločnosti, tak nech si to platím sám. Hovorili ste niekoľko vecí, ja vás musím stopnúť, lebo ja si nepríliš asi malý mozog deformovaný tou reklamou, že nepamätám si potom. Poďme postupne. Áno, reklama podľa mňa čerpá z toho umenia veľa, inšpiruje sa ním, vycuciava ho často, vyberá z neho prvky, ktoré sa jej hodia a tak ďalej, úplne súhlasím. Používa to na to, aby sa zapáčila, lebo to akože potrebuje, to je jedna vec. Druhá vec, čo sa týka tých informácií, úplne súhlasím s vami, že pokiaľ dostanete potrebný balík informácií, ste dostatočne fundovaní a rozladení, tak si dokážete vybrať na základe toho nejaký produkt. A samozrejme, ale čo považujú firmy a reklamné agentúry za dôležité pridať v tej zmesi informácií, o ktorej sa bavíme, že nás zahlcujú dennodenne, nejaký druh emócie alebo niečoho, čo vás zaujme viac ako to iné. Vďaka tomu tá reklama nejakým spôsobom bude fungovať. Celé, prečo vôbec tá kreativita niekedy vznikla, tých informácií bolo strašne veľa a bolo asi nutné pre tie firmy, aby prežili, tie firmy, ktoré zamestnávajú ľudí, dávajú im prácu, zamestnávajú v x krajinách ďalších ľudí, nejakým spôsobom predávali tie produkty, ktoré chcú. A všetko sa to musí nakoniec narátať do ceny toho výrobku. Áno. Čiže všetko je to drahšie, že či by sme sa nemohli nejak medzi sebou dohodnúť, že sa tá reklama nejako aspoň nebude preháňať tie, lebo to sú bilióny naozaj. Ale ja som dohodnime sa. Môžeme sa teraz dohodnúť aspoň my, čo sme tu? Lebo niekde to by bol dobrý začiatok. To by bol dobrý začiatok. Dobre, tak sa dohodneme my traja, že nech sa to nepreháňa. A povedzme si, že kedy sa to ešte nepreháňa a kedy sa to už preháňa. Dávame si ten milión, ne? To je dosť. No, ja by som teda na druhú stranu, lebo teraz sme hovorili o tých naozaj negatívnych a reálnych akože prejavoch reklamy, ale možno by sme o reklame mohli rozmýšľať aj úplne pozitívneho pohľadu. V istom zmysle, akože reklama začína seba prezentáciou kohokoľvek. To, ako teraz hovorím a ako hovorím, to je moja snaha povedať to najlepšie a povedať to tak, aby sa tu ľuďom páčilo, teda aby so mnou súhlasili. V istom zmysle, keď sa oblečieme a idem na ulicu, to je moja seba prezentácia. Nejakým spôsobom rozmýšľam nad tým, že ako sám seba vyjadrím. Keď idem vydať knihu, tak si hľadám grafického dizajnéra, s ktorým budem v súzvuku, lebo mi vôbec nie je jedno, v akom tváre a v akej
umeleckej forme, tá kniha vyjde a tak ďalej. Čiže toto je určite to je tá pozitívna stránka, ktorá je úplne že humánna, patrí k základným ľudským prejavom, kde si môžeme byť istí, že toto je dobré. A teraz si myslím, že človek je etická bytosť. Čiže nie právna, etická. Právo je spôsob, akým uniknúť svojmu svedomiu často. A teraz vlastne, ja si myslím, že reklama, ako každá iná oblasť ľudskej tvorivosti, začína byť eticky problematická tam, kde sa do toho dostáva lož. Čiže tam, kde sa začína klamať. A ja si myslím, že to my tu nerozpletieme, ale tých klamov je zrejme veľa. Jeden podľa mňa, ale to je možno, sa mýlim, jeden z klamov je presvedčenie všetkých firiem, že reklama má obrovskú silu. Podľa mňa ona má oveľa menšiu silu, ako tí výrobcovia predpokladajú. To, ako teda tá reklama pôsobí. Nejakým spôsobom preto oni do toho investujú, lebo si myslia, že radšej budú predávať ten výrobok dvojnásobne drahšie, ale vložia to do tej reklamy, lebo si myslia, že to bude úspešnejšie. To je podľa mňa jeden z klamov, ktorý v tej hre je. No a potom tie príklady, možno, ktoré boli také proste prehnané, ale reálne, čo Emil povedal, to je klam tých sloganov. Hej, že ten základný obrovský rozdiel medzi umením a výtvarnými či literárnymi formami použitými v reklame, hudobnými, že ten umelec, keď začne rozprávať, tak hovorí zo svojho autentického ja. Preto je to umelecké, lebo vypovedá o niečom, čo má pocit, že treba vypovedať a že za tým stojí. Áno. Kdežto čím viac sa ten reklamný slogan od toho dostane, čím je ďalej od toho, tým je eticky problematickejší. Áno, a je nefunkčnejší. Ešte k tej etike. Okrem teda tých zákonov, ktoré regulujú reklamu na Slovensku, existuje taký samoregulačný orgán etický, volá sa Rada pre reklamu, ktoré členom je naša agentúra. Ja sám som členom arbitrážnej komisie, ktorá funguje tak, že my sme si ako reklamné agentúry plus zadavatelia sami povedali, že ten zákon dovoľuje možno až príliš veľa v niektorých veciach. Tak sme si urobili etický kódex, ktorý ešte zúžil všetky tie zákonom povolené limity a dohodli sme sa na tom, že ktoré pravidlá musí člen Rady pre reklamu dodržiavať a snažíme sa dbať na tú etiku. Jedna z tých vážnych vecí je tá pravdivosť tej reklamy, zavázanie spotrebiteľa a podobne, že dlho sme riešili to, že ak nám ktokoľvek z vás, poslucháčov, divákov, proste pošle podnet na Radu pre reklamu, na arbitrážnu komisiu s tým, že má podozrenie, že bol tou reklamou zavádzaný, klamaný, nebola pravdivá, tak arbitrážna komisia zasadne. Tam nie sú len ľudia z reklamných agentúr, tam sú aj zástupcovia klientov, právnici, sociologička, detská, psychologička a podobne. A my sa dohodneme na tom, že áno, že táto reklama porušila etický kódex a vyzveme zadávateľa, reklamnú agentúru, médium, ktoré ju vysiela, aby ju stiahli, upravili, zmenili. Riadíme sa tým etickým zákonom. Čiže istý druh etiky, dodržiavania aj prísnejších pravidel tu existuje. Vznikol samoreguláciou. Je to občianske združenie, ktoré sa rozhodlo, že toto bude robiť. Nie je to zákonom alebo vládou stanovená záležitosť. A preto si myslím, že je veľmi ťažké akože hádzať to do jedného vreca, tak ako hovoríte, že reklama všeobecne je zlá a tak ďalej, plus reklamné agentúry sú zlé a všetci klienti, hovorili ste, že všetci klienti si myslia, vôbec to nie je tak, ako tá sféra je veľmi segmentovaná, je tam strašne veľa rôznych pohľadov a samozrejme sa nájdú takí, ktorí úmyselne robia možno niečo, čo by nemali. A nájdú sa aj takí, ktorí práve že dodržiavajú tie pravidlá a často na to aj možno doplácajú. Tak ako všade. Tak ako pri tej umeleckej výpovedi máte, že ja neviem, ako sa dá určiť hodnota, že čo je hodnotnejšie literárne dielo alebo výtvarné dielo. Takisto aj niektorá reklama je hodnotnejšia pre spoločnosť, najmä možno charitatívne reklamy alebo reklamy, ktoré riešia nejaké celospoločenské problémy a takisto sú aj menej hodnotné, čiže na tie cigarety, alkoholy. Potom toho, čo sa Emil dotkol, je potom, to už nie je otázka reklamy, ale to je vlastne otázka celého systému, že existuje vlastne demokraticky zvolená vláda, ktorá formuje podobu tej právnej hry, ktorú hráme. Hej? A tam už naozaj, akože, ale to sa nejedná len o reklamu, tam sú proste lobistické skupiny, ktoré si presadia nejaké pravidlá, na základe ktorých proste majú veľmi výhodný biznis. Hej. Otázka je, to si asi myslel tým, že je to vyňaté z tých nákladov. A to je niečo, o čom už vlastne ale rozhoduje vlastne zákonodárny štátny orgán. Ja by som vás možno v tomto momente prerušila, pretože mám pocit, že
Tak ako hovoríme, že tá reklama nás istým spôsobom ovláda, tak ovládla aj túto diskusiu. Lebo som kontroverzný hosť. Možno, že aby sme sa teraz viac spojili sami so sebou, tak navrhujem, aby sme si dali teraz takú krátku prestávku s hudobnými hostiami. Ale ešte predtým by som poprosila Martina Turčana, aby nám predstavil dnešných hudobníkov. Čau, Singo. Povedz mi niečo o tvojom novom projekte. Ahoj, no tak toto, čo sme tu vlastne, nie je až tak zatiaľ projekt. Dúfam, že bude, ale v zásade sme sa zišli kvôli tejto debate a kvôli tomu, aby sme to zahrali a ja som z toho neskutočne rád, pretože sú to prvýkrát nejaké skladby, ktoré pochádzajú fakt z môjho vnútra. Som strašne rád, že to môžem hrať zrovna s Máriou a s Mirom, čo sú moji veľmi blízki priatelia a celé to je vlastne v tomto duchu, takže je to pre mňa také top. Ako vzniklo to obsadenie? Basa, harfa, perkusie? No, v rámci perkusí my sme s Mírom kamoši dlhé roky a hrávame spolu v podstate vo veľa v rôznych iných projektoch, takže to bolo viac menej tak prirodzené. No a s Máriou som si raz v živote zahral, čo bolo veľmi, veľmi ako krásne a potom som ju raz zvúčil, koncert, ale s iným projektom a ako zvukár som za pultom toho koncertu preplakal. A vtedy som pochopil, že ja už nechcem hrať nič iné. No tak to je krásne. A aké máte ďalej plány? Skončí to dnešným večerom, alebo skúsite niečo nahrať? No tak ja dúfam, že skúsime niečo nahrať. Dobre, tak teraz nám skúsite niečo zahrať. Ďakujem. Táto skladba sa volá Čaptoška. Tá prvá ešte nemá názov, ešte nestihla dostať. A poprosím ten halík. Díky. It's what I'm feeling now, feeling free, feeling my soul over the world, space and the energy. Feel with me, feel the same. Open your eyes, open your heart and fly. Fly away.
Ďakujeme Singovi Mári Kmeďkovej za krásny hudobný vstup, ktorý nás možno trošku naladil na iné vnímanie a rozmýšľanie. Ja keď som premýšľala, aký vizuál zvoliť k tej dnešnej diskusii, tak som si vybrala symbol toho odstrihnutého slúchadla z telefónu. Napadlo ma to pretože v podstate, keď sa pozrieme na to slúchadlo Macha Šebestovej, tak sa nám možno paradoxne na začiatku zdá, že predsa to nemôže fungovať. A v tej rozprávke to slúchadlo plnilo želania, akékoľvek. A zdá sa mi to niečo podobné aj s tým spojením samých so sebou. Že sa nám zdá, že vlastne to neexistuje, že veď v ňom žijeme a fungujeme. Ale v podstate, až keď začneme rozprávať a začneme komunikovať so sebou, tak sa začnú diať zázraky. Ale keď som teda tento plagát robila s grafikom, tak som mu poslala zadanie hostí. Grafik mi odpísal, že ty si sa pomýlila. Emil Páleš má byť sociológ, nie sofiológ. Emil, ja teda by som bola rada, keby ste to objasnili, lebo nie možno každý tu z prítomných vie, čo vlastne znamená, že ste sofiológ, alebo ste označovaní za sofiológa. Krátko, lebo na mojej webovej stránke Sofia, tam si všetko to môžete prečítať. Reklama, no. Ale to je preto, že to nikto nepozná. To proste sofiológia existuje, to som nevymyslel ja, to už boli v podstate Komenský, Soloviov, Štúrovci to chceli a je to to, čo som hovoril, že akoby integrálna metóda poznania, kde sa sklbí vlastne zmyslí, rozum, ale aj tá intuícia, ako keby náboženský rozmer, to vnútorné a to úsilie o to nejako organicky zlúčiť, to je vlastne hľadanie Sofie, čiže tá celistvej múdrosti. Takže to je vlastne sofiológia, ale je to neznáme. Preto môže kľudne napadnúť niekoho, že to je preklep, že to mal byť sociológ. O vás sa ešte hovorí, že ste vedecky dokázali existenciu anielov. Áno, a keď to počuje nejaký kolega z akadémie, tak potom už mám u ňoho útrum, lebo si povie, to je jasné, že to je nejaký diletant. Dá sa to tak aj laicky povedať, ale odborne to nie je celkom tak. Ja som ukázal, že tá stará náuka o anieloch popisovala, že to nebola nejaký výmysel, iba špekulácia, ale že popisovala nejaké skutočné zážitky, intersubjektívne, akoby nejaké vlny inšpirácie v kolektívnom vedomí, nadvedomí ľudstva, ktoré sa prejavovali v kultúrnych vlnách tvorivosti, v umení a vede a kultoch. A že teda to popisuje niečo reálne, teda že má pravdivostný obsah, ktorý môžem aj vedecky skúmať, že ja štatisticky merám tie tvorivosti, koľko bolo básnikov a astronómov a neviem čo, filozofov v ktorom období. Ale potom tá hlbšia otázka metafyzicky, že čo je za tým, či sú to naozaj tie duchovné bytosti, ako to hovorili, ja neviem, ešte Akvinský a v stredoveku a v staroveku, alebo že čo sú to tie duchovné bytosti a či sú to Jungové archetypy, alebo Sheldrakeové morfogenetické polia, alebo je to nejaký darwinisticky zafixovaný vzorec niekde v genetike, ktorý evolučne vznikol a je spúšťaný nejakým periodickým kozmickým žiarením, tak toto vlastne, keď sa ide do detailu, tak je to otvorené, že nevieme. Teda keď prísne vedecky to bereme, tak toto nie je uzavretá otázka, ale to skúmame, pýtame sa, je to záhada, je to proste niečo, čo vyvoláva otázky. Pýtam sa vás to aj pretože ak sme tu všeobecne prijali, že tá téma odpojenosti samého od seba rezonuje momentálne v spoločnosti a toho, že sme skôr v tom online svete, nejakom virtuálnom vytvorenom. Viete to vy nejakým spôsobom podchytiť vo vašej práci? Je to nejakým spôsobom, čo vy ste predpokladali, že sa udeje, alebo nejak to zapadá do tej vašej koncepcie? Toto bolo kedysi pre ľudí dôležité, že hovorili, že máme toho strážneho anjela. Čiže ľudia veľmi vážne brali takéto veci, to vnútorné poznanie, jednak aj osobne, že verili, že mám... To nebolo len v kresťanstve, to bolo v každom nejakom, v tej starej kultúre Rímania to volali, že génius osobný a tak. Alebo niekto veril, že duchovia predkov Číňania, že sa im zjavujú, ale proste zvnútra prichádzalo nejaké inšpirácie, ktoré človeka viedli. Tie boli dôležité, boli brané vážne aj oficiálne tak veľmi, že králi sa išli do veštiarne radiť s nejakými vnútornými bytostiami nehmotnými, že či má začať viesť vojnu. A
potom to urobil podľa toho. Čiže to bola nejaká dôležitá zložka orientácie, že ľudia sa do svojho vnútra pýtali v modlitbe, z meditácií, mali na to nejakú techniku, že to kultivovali, očisťovali nejak to vnútro, že to nedalo sa to len tak hociako, vyžadovalo to nejaké úsilie o seba zdokonalenie, aby to bolo nejaké dôveryhodné a nie nejaké seba klamy, ale bolo to niečo, čo vstupovalo reálne do ich životov. A ja vlastne toto ako keby skúmam, objavujem, pýtam sa, že čo to bolo. Bolo to niečo reálne, alebo to bol proste jednoducho omyl, že oni ešte boli nevzdelaní a verili niečomu, čo nie je pravda. Bolo to zbytočné. A dospievam k takej zvláštnej veci, že my síce sa tá doba stala taká extrovertná, že my ako to vnútro kvázi nevnímame. Ale ja vlastne ukazujem cez tie dejiny, že my v skutočnosti to vnútro aj tak hrá rolu. Úplne nás to ovplyvňuje, lebo to vidno na tých vlnách dejinných, že to, čo sa hovorilo, že archanieli inšpirujú epochy, že my v tom ideme stále ďalej, aj keď neveríme v tie božstvá a tých anielov, ale že to celé pôsobí ďalej podvedome. Že podprahovo tie štruktúry, archetypy tej psychológie hlbinnej, že tie nás ovládajú, ktoré sa nazývali Michael, Gabriel, Rafael a neviem čo, Apollón, Afrodita, tak to nás ovláda ďalej, ale len je to o to vlastne mínus a horšie, že keď si toho nie sme vedomí, tak je to horšie, než keď si toho sme vedomí. Čiže ja navrhujem, že aj tak nás tí bohovia vnútorní ovládajú, tak radšej sa vráťme k tomu, že si to začneme zase uvedomovať a mať nejaké tie duchovné prax a tú seba poznanie alebo seba disciplínu a než keď v tom lietame takto ako keby zo sna. Lebo nie je pravda, že to nemá na nás vplyv. To je vlastne, tvrdím, ilúzia toho materialistického veku, ktorý myslí, že akoby tí bohovia, tí anjeli pozbili toho svojho vplyvu, že ho stratili. Ale to je nejaká psychická, proste sú to nejaké sily, už nech je to čokoľvek, ktoré nás ovládajú aj tak ďalej. A je to len o to horšie, keď o tom nevieme. Potom sa dá s tým manipulovať vlastne človeka. No a teraz vlastne, keď sa pozrieme v tej prvej časti diskusie, v podstate sme si pomenovali, akým spôsobom pracuje reklama, aký silný je tento svet, ktorý nás ovplyvňuje alebo vytvára naše potreby. Ako tú dobu vlastne využiť z vášho pohľadu na to, aby sme sa mohli spojiť s týmito silami alebo ich spoznať? Tak ako tomu ja rozumiem a zažívam, poznať samého seba cez seba nie je možné. Sme úzlik vzťahov. Človek nemôže inak poznať sám seba, iba tak, že vstupuje do tých vzťahov, v tých vzťahov je otvorený a je v nich poctivý. Keď si predstavím akúkoľvek introspekciu človeka, ktorý zostane len sám so sebou, tak sa mu stane nevyhnutne to, že sa rozpadne hneď na niekoľko bytostí. Na toho, ktorý pozoruje a toho, ktorý je pozorovaný. Na toho, ktorý oceňuje, na toho, ktorý je oceňovaný. Na toho, ktorý odsudzuje, na toho, ktorý sa ospravedlňuje. Čiže veľmi pekne o tom písal Buber v tej svojej knižočke Ja a ty, že v istom zmysle my sa celostným ja stávame, iba keď stojíme pred nejakým ty, ktorému sme sa otvorili a v ktorom sa poznávame. Mne sa zdá, že keby sme mali pomenovať naozaj ten pálčivý problém dnešného človeka, tak ten je práve v schopnosti vytvárať naozajstné, hlboké ľudské vzťahy a otvárať sa jeden druhému v tom vzťahu ja a ty. Ale myslím si, že ak mňa niečo znepokojuje, lebo mnoho ma aj teší na tejto dnešnej dobe, ak ma niečo znepokojuje, tak je to zvecnenie, že sa stávame veľmi rýchlo a ľahko iba objektami na použitie. Muž sa pozrie na ženu a chce ju, aby ju použil, ale žena chce byť nielen ženou, ale chce byť osobou. Chce sa stretnúť vo vzťahu ja a ty. A myslím si, že neexistuje iné miesto, kde by sa mohlo uskutočňovať nejaký reálny vzťah k sebe samému, ako tým, že pripustíme, že sme vpletení do úzlov vzťahov. Martin Buber hovorí, že duch nie je ani tvoj, ani môj. Duch vzniká vždy v komunikácii medzi ja a ty. Je ten tretí, ktorý ich spája. To ide dohromady tak, že jasné tie nejaké staré kultúrne identity mohli byť aj prekonané alebo aj zlé. Veď preto sa asi aj rozpadli a nevydržali.
ale zase nemôžeme prejsť do tej bezhodnotovosti, ako keby. Čiže je tu nejaký pohyb, že ten pokrok je asi, teda ja si myslím, že on je v tom, že ten človek sa individualizuje, že sa stáva osobnosťou, ale musí sa individualizovať tak, aby potom aj z tej slobody, ktorú dosiahne, potom chcel dosiahnuť zase nejaké hodnoty a nie byť len takým akoby morálne indiferentným fyzickým jedincom, ktorý je vlastne potom nástrojom nejakých vonkajších síl. Tým úplne súhlasím, len myslím si, že to je pred nami, nie je to za nami. Nemáme sa kde vrátiť. Musíme ísť dopredu. Nie sme inak odpojení už od tej témy trochu? Podľa mňa nejaký univerzálny nástroj asi neexistuje. Asi musíte niečomu uveriť a podľa mňa pán Pastyrčák vám teraz povie, že napríklad čomu. Ja musím povedať, že čím som starší, tak tým menej, alebo tým viac neverím svojmu vnútru. A moje úsilie v podstate vnútorné každé ráno, ktorému sa venujem, je odpútať sa od svojich predstav, od svojich túžob, od svojich očakávaní, od obrazov, ktoré mám o iných ľuďoch, obrazov, ktoré mám o Bohu. Pretože ja mám pocit, že jediný základ reality, ktorý ja viem dosiahnuť, je v tom bode, keď sa zmenším tak, že všetko pustím z ruky. Vtedy som naozaj v základe, vtedy som spojený s Bohom a vtedy mám pocit, že viem vstúpiť do toho dňa úplne otvorený. A mám pocit, že to je paradox aj čo sa týka lásky. Že my si myslím, že často sa nám tak veľmi nedarí v tých vzťahoch, lebo sme v nich pripútaní. Strašne veľa od toho vzťahu chceme. Mne sa zdá, možno sa tam bude zdať ako blbosť, ale toto je moja cesta. Mne sa zdá, že keď chcem naozaj milovať, najprv sa musím z toho vzťahu odpútať. Musím byť v ňom slobodný. Takže ja, keby som mal povedať, že čo je moje vnútro, tak moje vnútro, Thakur má takú krásnu básničku, že daj, nech zo mňa zostane len tá malá čiastka, vďaka ktorej ťa môžem volať svojim všetkým. Tak túto malú čiastku v sebe hľadám. A to je všetko. No, my to vnútro by sme museli začať rozlišovať, lebo tam sú celé svety. A nie všetko, čo tam je dobré. Tam je dobré aj zlé. Mne tak aj tá klasická predstava bola, že máme aj toho anjela strážneho, ale aj takého zlého, ktorý nás zvádza. Čiže tam je nejaké pravé ja a potom sú tam tie sebaklamy. Takže aj psychotik všeličo má všelijaké, ale sú to vidiny v jeho vnútri. Alebo jak Daniel povedal, západný človek sa zaoberá sebou, svojim vnútrom, ale on sa zaoberá egom. A vlastne ten pravý vývoj vlastne tých duchovných disciplín vedol k tomu, že ja sa cez tie akoby ten les tých vlastných predstav a myšlienok a túžob a ilúzií a všelijakých predstav, tak takou prácou na sebe prepracujem k niečomu, k takému prameňu, k takému srdcu môjho srdca, kde v jadre je niečo v tom vnútri, čo je pravdivé. Čo sa povedala, že to je svedomie, kde sa zjavuje Boh, alebo že tam už je ten pravý duchovný svet. Ale to je veľká práca sa tam dostať a rozlišiť vo vlastnom vnútri tie sebaklamy od toho akoby prameňa tej pravdy, na ktorý sa môžem spoľahnúť. Že toho ega sa musí zbaviť ten mystik, aby tam bol priestor pre tie vyššie veci, lebo tie sú jemnejšie, hlbšie a keď tam je to ego, tak to prehluší. Ale to som vlastne chcel, že ten súvis je dôležitý, že ty si, Daniel, povedal, že vlastne keď chcem to vnútro, tak ja vlastne musím ísť do vzťahov. Toto ja v tej sofiológii, preto to zdôrazňujem, že tá integralita je v tom, že ja to vonkajšie musím kontrolovať vnútorným a naopak. Alebo Goethe kedysi povedal, že keď chceš poznať seba, musíš spoznať svet a keď spoznáš svet, spoznáš zase seba. Lebo to nebezpečie tej jednostrannej mystiky je, že idem niekam dovnútra a mňa nič nevyruší z nejakých sebaklamov. Čiže tam skončím v labyrinte vlastnej subjektivity. Ale až keď idem do vzťahov, ten vonkajší svet ma z toho vyvedie a vyliečí ma a zistí, že vlastne tá realita je iná. Ale keď idem zase len do vonku, tak ako keby sa stratím v tom vonkajšom a stratím ako keby nejaký smer. Čiže podľa mňa tá správna metóda je, že človek ako keby sa díva dovnútra a do vonku a si akoby testuje a objektivizuje, že či to, čo vidí vnútri, sa v tých reálnych činoch uskutočňuje a zase to, čo sa deje vonku, pochopí len vtedy,
keď sa pozrie do seba a ako keby zrazu pochopí tú vnútornú stránku, že čo je za tým dianím svetovým, že za tým sú zase len nejaké vnútra tých druhých ľudí, nejaké duševné procesy. Ja mám na každého z vás jednu otázku záverečnú. Rozprávame sa tu o tom, ako byť viac v spojení sám so sebou. Od vás nejaké také odporúčanie, nejaký prvý krok, ako sa k tomu nasmerovať. Možno pre týchto ľudí, ktorí sedia práve tu dnes v Univerzitnej knižnici. Príďte na duchovné cvičenia do Mariánky alebo do Levoče. Tam zvykneme tráviť 3 dni. Stretne sa skupina asi 10-12 ľudí a celé 3 dni sa nepovie ani slovo. Každý je ticho. To ticho vytvára rámec na to, aby sme sa pozreli na dejiny svojho vnútra a otvorili do Božej prítomnosti. Koľko to stojí? Stojí to len to, čo stojí pobyt a strava. Ja som ako kebyže nenašiel inú cestu, ako byť k sebe plne úprimný. Vždy v tom, po čom túžim, čo chcem, čo hovorím. Mám taký pocit ešte, čo ste hovorili o tom, že ako tú spätnú väzbu alebo reagovať na to, čo sa deje vo svete okolo. Mne strašne pomáha, keď som otvorený voči tomu, čo počujem a čo si iní ľudia myslia a veľmi mi pomáha nezovšeobecňovať veci, že takto to má byť, všetci to takto vidia, toto sa teraz deje, k tomuto všetci smerujeme a podobne, lebo to sú také veľmi obmedzujúce veci na ten uhol pohľadu. A paradoxne možno tá moja práca, ktorá je viac o kreativite ako o reklame, ma naučila v tom, že vnímať 360 stupňovom uhle veci okolo seba. Iba vďaka tomu môžem mať nejaký reálny odraz potom toho, čo robím a aký vlastne v skutočnosti som. No, že ako dovnútra, tak to stačí chcieť, myslím. A ja vlastne teda snažím inšpirovať, podnetiť ľudí k tomu, že si to teda uvedomiť, že to vôbec máme chcieť, že to je dôležité. Že ten obraz zdravého človeka podľa mňa je, ktorý je v takej rovnováhe medzi tým tou extroverziou a introverziou, že by mal mať taký rytmus, byť v spojení s tým, venovať sa vonkajšiemu svetu aktívne a pravidelne má taký rytmus ísť tak mnížsky do toho dovnútra, do ticha, spomaliť alebo do vzťahov hlbokých s niekým proste a nebať sa, že nám niečo ujde, lebo tam sú tie podstatné veci a to, že sa ten svet nejak rúti a že stále niečo nové a že ide pokrok, to často býva zdánlivé. Tam je taký paradox času, že vy môžete ísť akože zmeškať ten vonkajší svet, idete dovnútra a vy tam nájdete tie podstatné, tie skutočne hlboké, pravdivé veci. Predbehnete ten svet o 20 rokov, lebo vy zrazu pochopíte, že to je všetko nejaká ilúzia a že vlastne to aj tak dospeje k niečomu. Čiže zrazu v tom vnútri nájdete niečo, čo je hodnotnejšie a kde sa ako keby ste rýchlejšie v cieli, než keď sa naháňate do vonku stále. Takže podľa mňa len uvedomiť si, že je to dôležité a že to zdravie je v rovnováhe, že to nie je normálny človek, ktorý je stále vonku zo seba. Akoby, že je úplný extrovert. Ale zase ani nie je taký ten int, čo sa zavrie v Himalajách do jaskyne, že úplný introvert, že on odíde zo sveta a nič ho nezaujíma, tak to by bol ten druhý extrém, ale to nám nehrozí teraz. Ďakujem vám veľmi pekne, že ste dnes večer prišli. Konkrétne teda hostiami dnešnej záhrady bol sofiológ Emil Páleš. Ďakujeme pekne. Robert Slovák, reklamný tvorca. Ďakujem. A kazateľ Daniel Pastierčák. Podujatie Záhrada hovorí o kultúre a kriku doby môžeme realizovať vďaka Univerzitnej knižnici, za čo ďakujeme. Toto podujatie pripravujeme v autorskej trojici. Martin Turčan, Peter Michalík, moje meno je Zuzana Tkáčiková. Želám vám všetkým krásny večer, príjemnú noc. To bol záznam z verejnej diskusie v listovej záhrade Univerzitnej knižnice v Bratislave. Záhrada hovorí o kultúre a kriku doby. Pre Rádio Devín pripravila Zuzana Tkáčiková. Spolupracoval Peter Michalík. Strih a hudobná dramaturgia Martin Turčan.